Druhá etapa štartovala z námestia SNP v Banskej Bystrici. Cyklisti prešli 172 kilometrov a finišovali v poradí 3. kráľovskom meste Nitre. Organizátori si pre peloton pripravili 6 prémií, 3 rýchlostné a rovnaký počet vrchárskych. Zaujímavé súboje sa očakávali najmä na vrchoch Salamandra a sedlo Peciny, teda v strede etapy. Námestie v Banskej Bystrici nelákalo iba svojim štartom, ale i prostredím. Využilo ho viacero tímov. Na štarte sa už neobjavil slovenský pretekár Roman Broniš, ktorý musel odstúpiť pre zdravotné problémy. Hneď od úvodu sa na čele balíka ukazovalo niekoľko adeptov pre únik. Ani jednému z nich sa však nepodarilo pelotónu odskočiť. V Žiari nad Hronom to skúšala štvorčlenná skupina, v ktorej sa objavil aj cyklista Dukly Banská Bystrica. Až stúpanie na železnú Brenicu prinieslo zaujímavú situáciu, keď sa odpojil Egan Bernal z Androny, ktorého nasledoval Villela z Manzana Postobon. Kolumbijský cyklista Bernal si vybojoval 3 body do vrchárskej súťaže a keď ho na čele doplnil Portugalčan, rozhodli sa zjazdovať smerom do Žiaru nad Hronom spolu. Keďže si v prudkom zjazde peloton dával pozor, medzera sa zväčšovala a Bernala s Villelom sme mohli označiť za únik. Na prvej prémii bodoval ešte Daniel Turek a vďaka jednému bodu si posilnil svoju pozíciu na čele vrchárskej súťaže. Aktuálne má 21 bodov. Náskok úniku pomaličky stúpal a v Žiari nad Hronom si pripísali prvé bonifikačné sekundy z rýchlostnej prémie. V najťažšom stúpaní etapy s názvom Salamandra pred Banskou Štiavnicou sa za dvojicou utečencov vydal Marco Zamparella z Amore Vita, ktorému zakrátko prišiel na pomoc tímový kolega Redi Halilaj. V Banickom meste peloton absolvoval pútavú pasáž na kockách, ktorú do itinerára organizátori zaradili na poslednú chvíľu pre rekonštrukciu paralelnej cesty. V balíku počas celého dňa opäť pracoval najviac tým CCC z Prandy Polkovice. Držali tak ochrannú ruku nad svojim žltým lídrom. Na 84. kilometri dokázali jazdci talianského celku dostihnúť Bernara s Villelom a pokračovali vo štvorici. Podmanili si ďalšie rýchlostné prémie a stúpali v celkovom poradí. Unikajúcu skupinu sa podarilo jazdcom CCC eliminovať necelých 5 km pred cieľom. Opäť sme tak boli svedkami špurterského dojazdu. Najväčšiu silu mal v nohách Mateo Malučeli z Androny, za ním skončil Jan Tratnik a ako tretí preťal cieľovú pásku Matej Mugerli z Amplat BMC. V celkovom poradí si slovinský cyklista polepšil, na čele má náskok 20 sekúnd pred Černým a s 28 sekundovým mankom mu zatvára prvú trojku Villela, ktorému pomohol únik. Dres pre najlepšieho slovenského pretekára si aj po druhej etape udržal Patrik Tibor. Celkovo mu patrí 15. pozícia. Bola to veľmi náročná etapa. Som vďačný môjmu tímu. Odviedli naozaj výbornú prácu. Vďaka ním som mohol predviesť víťazný špurt. Posledné kilometre boli veľmi rýchle, ale som rád, že sa mi podarilo vyhrať.